Ako pridáme češtinu do Inzoi? Mám tu krátky návod, ako na to. Najprv si zadáme stránku komunitní preklady. Klikneme na to, otvoríme si ju. Ideme dole nižšie a tu máme Inzoi češtinu. Tu klikneme. Klikneme si na túto poslednú češtinu, ktorá vyšla. Dáme si ju stiahnuť. Nájdeme si túto zložku v stiahnutých súboroch a presunieme si ju na plochu. Na ploche ju dáme extrahovať. A vytvorí sa nám priečinok Inzoi. Otvoríme si ho. V tomto priečinku nájdeme priečinok, ten si vyberieme na plochu. Otvoríme si Steam knižnicu, kde nájdeme našu zakúpenú Inzoi hru a prejdeme do nadstavení. Dáme si na toto kolečko spravovať a dáme prechádzať miestne súbory. Tento priečinok na ploche si presunieme do tohto priečinka Inzoi. Dáme nahradiť súbory v cieľovom umiestnení a máme to. Teraz sa nám spustila v češtine. Tak a to by bolo k tomuto návodu všetko. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni zanechať like a samozrejme ma nezabudni sledovať aj na mojom Twitchi, kde budem túto hru streamovať. Veľmi sa teším. Ak ťa zaujíma ešte niečo ohľadom tejto hry alebo máš nejaké otázky, neváhaj mi zanechať komentár pod videom.